Mm-hmm. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a dnes to bude taká akčná téma, rovnako ako plemeno, o ktorom sa budeme baviť a tým je belgický ovčiak, už som skoro povedal v nemecky. Á, <laughs> som, v pohode. <laughs> OK. A nášou hostkou je Betka Galková, ktorá je chovateľka belgických ovčiakov, popri tom ešte sa venuje handlingu alebo je teda hendlerka, to je človek, čo sprevádza psíky na výstavách. Áno, áno. Už sme o tom mali jeden podcast, jeden diel podcastu a zároveň je to teda kinologička. Betka, ďakujem, že si si našla čas, prijala pozvanie a prišla nám porozprávať niečo o tomto zaujímavom psom plemene. Ďakujem aj za pozvanie. Môžeme kľudne začať. No a ideme na to a hneď za začiatku zákerná otázka, ako je môjim zvykom. Belgický ovčiak pochádza z Belgicka? Áno, pochádza z Belgicka. Áno, a kedy to tam vzniklo, ako to vzniklo, čo je to za plemeno. Pff. Dobre. Staré. A, belgický ovčiak ako plemeno vzniklo všeobecne v roku 1891, kedy bolo uznané. A, a v súčasnosti máme 4 variety a tie boli uznané až v roku 1900. Uh -huh. V štyroch varietách teda, ktoré máme. Hej, volá sa to ovčiak. Má to niečo spoločné s ovcami? Áno, je to pastierské plemeno pôvodom, je to pracovné pastierské plemeno. A, Uh, oni si vlastne strážili uh, stáda ovečiek, takisto majetky ľudí, alebo teda farmárov a vďaka týmto ich vlastnosti sa potom neskôr aj presunuli do armády a ku policii. Mm -hmm, takže je to taký strážny pes určitým je, spôsobom. Áno, boli to akože... Uh, Dedinské psy a z toho to sa dostali áno, vyslovene. A z toho to sa vlastne vďaka tým ich vlastnostiam všetky schopnosti zakročiť. Sa dostali medzi armádu a policajto. Hmm, a dokonca zohrávali úlohu aj v druhej svetovej vojne. Myslím, že aj tá troška zamiešala kartami pri tomto plameni. Áno, áno. Bolo to na takom úplne až by som povedala, že skoro um, toto plameno vyhynulo. Takže vďaka tomu sa potom chovatelia v roku 1914 spojili a plameno znova zachránili. Takže uh -huh. bolo to na pokraji vyhnutia. Takže kvôli, kvôli celkovo ako vojnám, konfliktom áno, a tak ďalej. Kvôli prvesvetovým. Kde teda boli dosť často využívané. Momentálne poznáme toto plameno vo viacerých variantách, alebo Varietách. Varietách, dobre. A ja som si ich aj zapísal, ale priznám sa, že netrúfam si to všetko vysloviť malinois. To, Áno. Hej, ale pri tých ostatných to asi, asi bude troška ťažšie, s tými budeš musieť pomôcť. Pohodiam. Takže keby si ich mohla troška tak predstaviť a priblížiť. Jasné. Máme teda v súčasnej dobe 4 variety. prvá je malinois, je to krátkosrstá varieta, teda ryšavé telo, klasický kvadratický rámec, tmavá maska. potom máme Grenendala, to je Uh, dlhosrstá varieta psa je to čierny pes, alebo teda čierne dlhé chlopy má. Potom máme tervojarena, to je uh, tiež dlhosrstá varieta ryšava s tmavou maskou a potom je ešte lakenois. Vlkodláci. <laughs> a to sú, oni sú v takých plavých alebo takých uh, došeda v o, od tieňoch a tie sú... Um, majú kučeravé chlopy, oni sú vlastne hrubosrstá varieta. Hej, vyzerajú troška ako pes basketbalsky. Teraz teda, tak som si ho nejak predstavoval, keď som prvýkrát videl a pripravoval som sa na ten podcast. A sú podcast. strašne zlatý. A o tom nepochybujem. Je tam aj nejaký rozdiel, že čo sa týka veľkosti alebo povahy? Ono štandardná výška je všeobecne pre belgického ovčiaka a v povahách je určite aj medzi tými, aj keď sa to tak nechcene delí na pracovné a exteriérové, tak áno, je tam rozdiel aj v povahe. Mm -hmm. Pracovné a exteriérové to znamená, že tie pracovné sú jednoducho tí chudáci, čo musia makať a exteriérové to sú tí, tá vznešená rasa, ktorá chodí iba po výstavách? Ono sa to tak neoficiálne rozdeluje, takže no by to tak ako že ani nemalo byť, ale áno, exteriéraci sú tí pekní, ale sú pekní a <laughs> potom sú pracáci a to sú vyslovne uh, psyky, čo majú teda, um, neviem, dlhšie ucho, napríklad kračú src, menie mm -hmm. podsady a tak ďalej, a to sú tí pracovní takže áno. Takže skôr taký, že využiteľnejší. Lebo Využívajú ja na... sa áno, viac v nejakých športoch a tak. Keď počujem, že a menej podsady, tak ja tak vidím, že to, je, to je menej pracné plameno, čo sa týka ano. údržby, keď to takto poviem. Áno, ale tá podsada by stále mala byť. V rámci štandardu ano. je podsada stále zapísaná, takže má by to, byť to ty tak ty sa venuješ akému, ak, akej variete? A ja mám teda... máš výstavné alebo prácu? No, na toto ti zodpoviem troška dlhšie. Uh, ja mám teda malinoisy, mám tri fenečky doma, Dve sú z toho čisto pracovné, jedna je teda nemecká línia, jedna je niečo, niečo, medzi Nemeckou a túto, čo sa vyskytlo Čechy a Slovensko. A potom mám môj odcho, moju fenečku a tá je polo pes a polo exteriérový pes. Ja som Čiže si teda veľmi... Áno, ja som si veľmi, ja som veľmi, chcela zmenšiť ucho v tom môjom prvom vrhu a zlepšiť tú podsadu a srst všeobecne stavbu tela a zachovať si tú povahu. Takže na mojej pracovnej fenke som s exteriérovým psom odchovala moju fenečku. Môj mm -hmm. vrch prvý. A prečo si sa vlastne rozhodla pre toto plemeno? Ako si sa k nemu dostala? Či im ťa to tak ohúrilo, že si pri ňom zostala? V podstate máš aj uh, chovateľskú stanicu? Alebo teda... Uh, Registrovaný opäť, chov? Netrúfam si povedať ten názov, lebo bol to taký komplikovaný. Takže keby si nám ho mohla prezradiť. Uh, moja chovateľská stanica sa volá Azéria Basoa. Je to po basky čínsky líšči les, pretože na mojej si sa všeobecne hovorí, alebo sa prezývajú, že sú to také líšky. A ja bývam pri lese, takže moje líšky sú <laughs> pri lese, takže líšči les má moju chovateľskú stanicu. Mm -hmm. A ako si sa k ní dostala? A to je tiež taká vtipná vec. Boli sme vykladať tovar asi 6-7 rokov dozadu pri Trnave s mojim nevlastným ocinom. A Vystúpili sme u nejakého pána na, na dvore na ceste hlavnej a otvorili, otvorila sa brána, vykladali sme dlažbu a tam v strede brány na zemi ležal s obrovskou topankou v ústach belgičák. <laughs> on sa nepohol z brány, on tam proste ležal a strážil si tú vec, čo mal od toho majiteľa a proste to, to bolo neuveriteľné. To, mňa to tak strašne, že tam leží, že počúva, že nevíde a ešte ja krásny, tak ja, že ježiš, môžem sa vás opýtať, aké to je plemeno? A on že, to je belgický ovček, ale poviem vám, nikdy by som to už nechcel. A ja úplne, <laughs> že, tak toto je presne pre mňa. A začala som si o tom zistievať a vlastne na svoje 18. narodeniny som dostala svoju prvú fenečku. Ó, oh, ako sa volala? A ona sa volá Vicky Lubino, Slovakia, celým svojím menom, ale volaj mu Jessy. No, okay, a prečo nemôžeš tým som dávať jednu <laughs> no? To, to chovateľ meno. dáva. Aha, a to keby aha. si vedel, moje, chavač, moje, mena, čo majú moje odchovy, tak to. <laughs> Okej, okay, koľko máš teraz psov? Mám tri fenečky. OK. A si spomínal, že už boli aj nejaké odchovy a to mi teda sánka padla, to vyslovene poviem. Lebo som čakal, že oni budú mať tak 4-5 šteniatok a bolo ich troška vácej. Ja mám teda odchované zatiaľ dva vrhy a prvý vrh som kryla so starším psíkom a narodil som mi 15 šteniatok. Bol to masaker, bol to strašný záhul, ale vďaka pomoci iným chovateľom som to teda zvládla, lebo však... Ako začiatočný chvácov je to také trošku ťažšie a potom som mala druhý vrh a tam ich bolo 10. Takže dosť. Za dva vrhy 25 čtiny. Som skromili. fú. A to tak... Tu... Už viac skryť nebudem, takže <laughs> za mňa je to, že dvakrát a dosť proste. tá fenečka si to zaslúžia. Mm -hmm. Ale to musí byť celkom náročné, lebo predsa len toto plemeno um, priniesla si sem, a, jednu fenku, a teda to je, že živia striebro, stále to niekde behá, a veľmi sa mi páčilo, ako je na teba naviazaná, to bolo úplne vidieť a neustále čakala na niečo, že čo budete, no. jednoducho cvičiť, behať a neustále aktívna. Ako si prosím ťa vychovala takú smečku, alebo svorku po slovensky? Uh, oh no. Ja som vedela, do čoho idem, ja som si veľmi veľa o tom zisťovala, mňa ako všeobecne a ja teda uh, tú fenečku, čo som dostala na svoje 18. narodiny, takže som bola ešte úplne malé dieťa, skoro som nič nevedela, ale strašne mi záležalo na tom, dobre si vychovať psa, takže uh, fakt som chodila na cvičák, snažila som sa počúvať rady starších a tak ďalej a tak ďalej. A keď som si išla kúpať druhú fenku, to už teda bolo akože, um, už som mala túto uh, dva roky a kupovala som si fenečku, tak, každý mi hovoril, že si nemôžem zobrať fenku, že to sa nebude zvládať v kope a tak, že proste musím byť na to strašne prísná a neviem čo, ale ono sa všetko dá, keď sa chce. A ak, ak vieš ako na tie psy, tak ono to ide veľmi ľahko, fakt. Ja mám teraz momentálne tri fenky a nestalo sa mi, že by sa mi pobili alebo niečo nikdy. Ani za jedlo, ani za nič, takže mhm. dôsledná výchova je to, čo je dôležité pri tomto plemene. Áno, a toto bolo aj dosť často spomínané, keď som sa teda pripravoval na tento podcast, lebo Belgický očiak, za mňa ja som si vždy myslel, že je to troška také temperamentné, by som trošku im tak povedal, že až takmer agresívne, ale to som to teda hneď bol taký vyvedený a z tohto omilu, že v žiadnom prípade. A asi záleží určite od tej výchovy, od tej dôslednej výchovy. Ale my sa ešte dostaneme k tej povahe psov a rovnako tak, že troška aj tým typom, že pre akých ľudí sú vhodní. A mňa by zaujímalo, ty chodíš s nimi aj na výstavy. Je ťažké pripraviť takto belgičáka na výstavu? Alebo správne by bolo, že radšej hovoriť malý noise. A, a môžeš kľudne cel, celkovo belgičáko hovoriť, lebo sa to týka každej variety. A, on, tá príprava je u každého plemena úplne rovnaká. Možno u týchto belgičákov je to horšie za to, že a, nevedia postať chvíľku. A to si videla aj tu, že je to, mám to vyslovene na povel stoj. Musí to tak byť, lebo vyslovene, že by sa postavila a stála, tak to nie Takže mám to na povel, ale dá sa to. Treba vedieť ukázať zubky. Ak je to teda psík, tak sa tam ukazujú vlastne vajíčka, treba, aby si nechal chytiť. Um, niektorí rozhodcovia majú radi, keď si aj chrbát vedia pochytať, že si vlastne ohmatajú vlastne všetko. Takisto niekto si chytá na chvostíku napríklad stavce, mm. či sú v poriadku, či nie, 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 niečo zlomené, alebo či proste nie je nejaká chyba chvostu. Uh, niekto si pozera aj hlavu, takže aj to treba mať naučené a niektorí rozhodcovia majú radi, keď si pozrú sami zuby. Takže to je tiež taká vec, ktorú treba učiť úplne od maličkého šteniatka. Dám, dovolím si povedať, že od 8 týždňov ja začínam so zubkami a s celkovým takým prehmatávaním tela od cudzích ľudí. Takže naozaj tu na no je dôležitá tá je to veľmi príprava. Je. Ak by ľudia to zanedbali a začali, tak dajme tomu, že v 6 mesiacoch. Uh, dá sa to, dá sa to na dobrom cvičaku, určite s ľuďmi, s ktorými si obklopení sa to dá, ale je lepšie naozaj začať v skorom veku toho šteniatka. Uh -huh. Často sa pri týchto psoch spomína slovíčko, že sú inteligentné. To áno. Že sú temperamentné. To tiež. Že sú aktívne, <laughs> ale že nie sú vhodné pre každého, pretože naozaj, ty už si aj nadhodila tú tému, že tá výchova, to je dôležité a aby bola dosť dôsledná. Záleží podľa teba troška aj od toho, že odkiaľ pochádza ten pes, respektíve, že akých mali rodičov, dajme tomu, keď to boli pracovné psy, že jednoducho ubehané, aktívne, že sa to potom zohľadí aj na tom samotnom šteniatku? A určite je veľmi dôležité si vybrať správnu chovateľskú stanicu, vybrať si dobrého chovateľa, ktorý je ochotný odkomunikovať uh, s tými ľuďmi v podstate všetko, na čo sa pýtajú. Ja si to volím povedať, že som asi najdlhšie u seba mala uh, majiteľa nejaké 4 hodiny a stále sme sa rozprávali. Uh, takže asi uh, zober, že niekedy ich máš za deň 5, že sa s nimi musíš pobaviť a to proste celý deň. Nemáš sa nikedy nájsť, ale dá sa to. Som radšej, keď sa ľudia pýtajú vyslovene aj prvú správu, keď napíšu takú, že o sebe niečo a tým pádom uh -huh. si vieš tých ľudí viac aj vybrať ako chovateľ. Takže za mňa je veľmi dôležité, aby si budúci majiteľ vybral správne chovateľskú stanicu a potom, aby chovateľ bol ochotný povysvetľovať mu všetko, čo je treba ohľadom tých šteniatok. A takisto je veľmi dobré pozrieť si maminu. A uh, sú chovateľia, ktorí uh, neukazujú, vyslovene poznám ľudí, ktorí majú maminu zavretú počas návštevy ľudí. Ja teda nechávam pustené všetky moje tri, aby ľudia videli, že. Čo ich čaká? Že aké, áno, že aké <laughs> sú a že a hlavne aká je mamina. A už mm -hmm. ten výber psa, alebo teda krycieho psa je na chovateľovi. Mm -hmm. Takže, a to som tiež točila videa, aby ľudia videli. Super, edukuješ. A ja by som sa ešte troške vrátil k tomu, že, že treba vidieť tu maminu, to aby som videl, ako bude svarbené to šteniatko, alebo že ako bude ubehané, alebo aby som videl, Aká že je ako... povaha mamina a ako sa správa k cudzím ľuďom. Mm -hmm. a, napríklad teda za plotom a ona nechce pustiť ľudí, ale ako naho teda vie, že sa otvorí bránka, že stojí a púšťa mňa ja človeka, tak púšťa človeka aj ona hneď s ním kamarátka. Takže to je také, že ináč, keby za potom, tak nie, ale keď dovolím vojsť človeku ja, tak hneď oh, je s ním kamarátka. Takže to je tiež také. Uh -huh. Ale asi to nebude 100% pravidlo, že keď je mamina úplne v pohode a milovníčka a všetkých ľudí. Nie. Ono je to bohužiaľ všetko aj o tej genetike, ako sa to spojí a uh, tí rodičia, môžeš si vybrať dvoch najlepších psíkov, aj tak nikdy nevieš, čo vyskočí, takže je to aj otázkou to, tej genetiky. uh -huh. Zohráva tu dôležitú úlohu práve taká tá výchova, socializácia, dôsledný výcvik. Čo by si ľuďom poradila, že kedy s tým všetkým začínať? Čo najskôr. Samozrejme, uh, tretie očkovanie je vlastne až keď si ho majiteľ berie Brana, domov do šteniatko, áno. A až tak by som, až po tom tretom očkovaní. By som vlastne začínala s nejakým vyslovene cvičakom alebo tak. ale Teda ja som moje šteniatka medzi psíkov nebrávala, ale keď mali 6 týždňov, tak ja som bola hneď, keďže kde pracujem, tak v nakupnom centre a tam som brala všetkých 13 a, šteniatok, a, aby si vyskúšali nakupné centrum ľudí, hľúk a deti, a čo tam máme všeli, lebo pred týmto máme detský kútik, takže to bolo také super. A ja si hlavne dávam záležiť na tom, aj ako je to u mňa doma. Uh, chodili ku mne stále cudzí ľudia, iné psyky, samozrejme poneočkované, alebo takých, ktorých poznám, plus teda moje, hej, že sa tie psíky naučili na nich a tak ďalej a tak ďalej. Takže je toho strašne veľa. Uh -huh. Uh -huh. Ako zvládaš troch dospelých psov? Mi prosím ťa, ešte povedz, lebo ja som videl iba jedného v akcii ako behal. To ako všetci traja vyžadujú to isté, že mm. jednoducho behajú a sú akčné. Alebo to robíš tak, že čo ja viem, dve necháš doma a vždy si jedno zoberieš. 24 hodiny vtedy asi málo typujem na deň. Uh, áno, je. Keď mám voľný deň, tak sa snažím trénovať čo najviac, ako sa dá. Nehovorím, že to musí byť, ja neviem, hodina tréningu. To nie je lepšie, je takých nejakých 50 minút nejakého aktívneho tréningu. Mm. Ja sa teda snažím zapájať najviac do hlavu. Ale nemusí to byť vyslovene nejaké mm, fyzické, že mu bohaďeš loptičku pol hodinu a psík príde s vyplutým jazykom a bude rád, že dýchá. Skôr by som to tak zamestnávala nejakými napríklad stopami, tak mentálne toho psyka skôr mm, zaťažiť stopami, stopami. Je, uh, stopy sú, je to pachová práca. Uh, to normálne vlastne uh, dokáže, robia sa na to aj skúšky, je to vlastne našlapaná stopa, uh, ktorú si našlapeš, 3 hodiny a uh, potom tá stopa musí odležať a potom si ju vyhľadáva, tú stopu. Takže niekam ideš? Áno, keby sa napríklad ideš stratiť, áno. A bežíš po lese, tak akože... Tak ten pes by ťa mal vedieť. Po tej mimo. stope. Ok, mám z nich rešpekt. <laughs> Okay. A pre ľudí, čo sa chcú stratiť psom, aký im dáš a tip? A treba vedieť dobre behať. Treba vedieť dobre behať. <laughs> tak by náhodou niekoho naháňal pes. Ja som videl vo filmoch, že obyčajne idú proti prúdu vody. A, áno. To stratí. Ten, ten pak. dobre, dobre, OK. Ešte dobre, že máme tie filmy. <laughs> OK, veľmi temperamentné, veľmi učedlivé, typujem plmeno. A, a čo sú vaše najobľúbenejšie športy, ktoré by si možno aj odporúčala pre ľudí, ktorí majú belgičákov? Uh, ja teda osobne uh, chodím, nepoviem, že rekreačne, ale chodím vám nie, tak, že by som skúškovala, alebo chodila na nejaké súťaže. Robím obrany. Mm -hmm. uh, to je to, čo ich strašne baví. To proste pre nich je úplne pre všetky tri. Je také úplne, že proste to oni vyslovene vyžadujú tie obrany. Jež kúsať na, na rukav a tváriť sa, že sú najväčší na svete. Takže to je pre nich také úplne najlepšie. Ja osobne stopy nenávidím, takže stopa je vec, ktorú nerobím. Ale teda robím ju, keď musím, tak by som a potom je poslušnosť a to je to, čo robím. To možno má klasickú nejakú chôdzu pri nohe, sadni, lahní a tak ďalej a tak ďalej, a zostať niekde v odložení a tak. A potom sú rôzne typy športov. Napríklad canicross, to je teraz veľmi obľúbené od týchto biologických očakov. Potom je bike to tiež je super, to sú tie všetky športy. A, a to je tá alternatíva, čo ako vytláčajú z práce hasky a podobne plamená? Áno, Hej. Ja si dovolím povedať, že, <laughs> že Belgičák už nahradzuje takmer každé plemeno, že fakt oni sú tak všestranní, že poznám asistenčných Belgičákov, poznám, uh, neviem, či aj vieš o psíkovi, ktorý vyhľadáva uh, tie stromy, chore. Stromy. Hmm. Uh, napadnuté kôrov. Áno, áno, toto som myslela. Wow. Áno, to. Je to tiež Belgičák, teda zhodol okolností. A to je v Česku, ak sa nemýlim. Áno, v Čechách. Áno, v hej, hej. Uh, potom sú všelijaké, teraz novinky sú, polar sport, to je tiež strašne, čo ich baví. Máš klasický ten kruh a to proste hádžeš na jednu na druhú stranu a čo najrychlejšie to musí byť. Potom sú také, že to držíš v rukách a musí preskakovať a vyskakovať, čo najviac tých skokov musí byť za najlepší čas. <laughs> Potom teraz v rôznych krajinách sa robí ten, že sa z rampy odrazia a skáču do vody čo najďalej. To je tiež to super, som to sa mi strašne páči. Všeli, a milujú vodu, ako plameno nemajú voči nej takú averziu? Mm, je to asi kus od kusu. A viem to aj za, kvôli tomu, že mám tie odchovy, tak mm. napríklad moja, alebo teda mami na vrhu, uh, nemusí tú vodu, ona príde, pokiaľ dočiahne a to je, to je pre ňu akože koniec, ale za to tá je, tá je To je. Tá ona miluje vodu, ona aj hadicu, aj všetko, čo proste voda, kde je, tak to ona proste kaluž, hoci čo, to proste pre ňu to ona preto žije, takže toto je asi kus od kusu. Nie mm. každý chce proste plávať alebo mm. tak. Mali by sme prispôsobovať dajme tomu aj tú záťaž alebo ten šport, tie aktivity, ktoré vykonávame aj veku daného psíka, alebo napríklad pri veľkých plamenách je to dôležité, že až keď dorastie. Áno. A ono sa aj biologicky účak radí medzi, ako pre mňa je to stredné plemeno je to malo by byť okolo do tých 30 kg mm -hmm. aj ten psík, alebo tak je to také optimálne. Fenky okolo tých 20, 22, 25 kg, takže za mňa je to stredné plemeno a. Uh, ako znie tá otázka? Zase som odbočila. <laughs> Pohodičke, to sa stáva veľmi často mne. A či zohľadňujeme športovú aktivitu alebo nejaký šport ja, áno. v, uh, v áno, uh, Určite, uh, keď je to šteniatko, netreba sa nejako unáhliť, aj keď by si plánoval do budúcnosti robiť uh, napríklad ten kanikroz alebo niečo. Hmm. Určite nebehať so šteniatkom, uh, ja neviem, po asfaltke 10 kilometrov, len za to, že to odbehne, lebo ono to naozaj odbehne. Oni dokážu, proste oni dokážu takmer všetko, keď sú šteniatka, naozaj. A niekedy to človek proste prepiskne a potom to samozrejme sa odráža na kolbíkoch a tak ďalej, a tak ďalej. Uh -huh. Aj napríklad, ty využívaš nejakú kolbovú výživu pri nich? Vzhľadom na to, že sú aktívnejšie, dajme tomu, že možno by to malo opodstatnili. Ja iba uvažujem, lebo pri veľkých plemenách mi to príde, že OK, ale pri týchto stredných, neviem, či... Uh, dávala som, ale no. už nedávam, dávam to iba v tom vlastne šteniacom veku, v tom vývoji, vtedy som hmm. dávala a teraz nedávam, takže v období rastu uh, dávam, ale potom už nie. A, a potom samozrejme, keď budú staré, tak plánujem dávať ešte určite. Keď budú staré, a kedy zostarnú? So oni od 8 rokov napríklad na výstavách sú seniory, takže od tých 8 rokov by to tak malo byť, že začneš pridávať rokov. niečo. Uh -huh. Senior. Tam ten metabolizmus potom je taký slabší, už menej fungujú hmm. tie veci, takže. A uh, keď sa ešte môžem spýtať toto plameno od 8 rokov, keď je senior, tak ako dlho štandardne žije? Ale oni sú seniori, len akože výzorom, oni nie sú seniori, že akože naozaj. A ako sa to seniorne teda od, od, odráža na tom uh, výzore? Uh, Moje teda napríklad... Um šedivé, šedivé ju dosť. To je fakt také, že celú papulku, toto má úplne takto podsukrované, ona má teda 6. Mm -hmm. Ale vedia byť úplne celý šedivý, že tak zastaním so len... Asi ja mala niečo urobiť. <laughs> tak, tak. dobre, takže dožívajú sa celkovo kľude aj 15 rokov. Kľude 15 rokov. No, takže... Napríklad teda teraz mojej tejto fenešky, čo tu mám, mm -hmm. tak babka sa teraz dožila 15 rokov, takže... A to je pekný vek. Je, musím, je to vedem, krásne. Mne no, sa to veľmi páči, ako krásne vedia dožiť. Takéto plemeno. to uh, plameno. pre akých ľudí by si možno odporúčal, lebo 15 rokov to je, to je dosť. Áno, treba čo spoveme, s tými 15 -tými. Ale uh, hovorí sa, že ľudia by nemali vyberať psa podľa toho, že čo sa im páči, alebo teda podľa obrázka, a podľa spôsobu života, ktorý majú. A to je už si myslím, že tak celkovo si aj naznačila, že pre akých ľudí je to vhodné. V každom prípade veľa ľudí určite sa zamýšľa nad týmto plemenom. Pre akých by si to odporúčila? Um, keď si človek dosť naštuduje a vie, aký má, samozrejme, treba mať prvom rade nejaký aktívny životný štýl. A pre niektorých ľudí je aktívny životný štýl, že idú okolo baraku trikrát denne, 10 minút a to je pre nich dosť aktivita a odfoní týka belgického ovčiaka. Tam si môžu zobrať francúzského buldočka alebo, alebo takéto plemena, ktoré vydržia ležať celý deň na gauči, ale toto nie je aktívny život pre belgického ovčiaka. Tam naozaj treba každý deň určite nejakú väčšiu aktivitu. Ak teda už myslíme len prechádzky, tak aspoň fakt, že nejakú hodinovú, určite minimálne, s tým, že počas tej prechádzky aj pocvičíš nejako, aby si trochu zamestnal hlavu. Uh, treba rátať s tým, že ten psík potrebuje pracovať každý deň, a keď aj nie, že si ho krásne vieš naučiť oddychovať, tak aspoň raz, dva, trikrát do týždňa, aby na ten cvičák sa chodilo trénovať. Aby vybil zo seba tak, energiu. Tak, V opačnom prípade by to asi mohlo viesť k takým celkom nepríjemným záležitostiam. Určite, určite. Potom vie psík z cez hlavu kľudne už v pol roku svojho majiteľa, takže. A možno je to aj jedna z vecí, pred ktorou by si naozaj že vystrihala? Áno, uh, chcela by som, aby si ľudia dávali pozor na to, uh, aké si vyberú a že to naozaj nie je sranda. Treba byť veľmi dôsledný v tom výcviku. A čo to znamená, že byť dôsledný? Pretože toto môže veľa ľudí si vyložiť dosť tak nešťastne. Uh, treba určite, aby psík mal nejakú základnú poslušnosť. Ja to teda fakt robím úplne od malinkého, malinkého šteniatka. Uh, treba veľmi veľa socializovať. Nielen teda akože fakt doma okolo toho baraku, ale treba chodiť na tie cvičaky samozrejme po treťom očkovaní. A treba, a neviem, ak teda niekto plánuje robiť IGP, hej, teda obranu stopy a poslušnosť, tak treba trénovať aj toto na tom cvičaku, tie obrany na toho figuranta a tak ďalej a tak ďalej. A napríklad aj tie výstrely sú tam, na tej obrane sa aj teda v rámci tých tréningov na tých cvičakoch sa aj strieľame, teda aj strieľame a to ešte netko od začiatku učíme. Takže to je tiež také, čo treba vedieť. Potom sa ti to samozrejme lepšie na Silvestri podráža, že sa nebude psík bať. Zvládajú potom silvesterov niečo Áno, určite, ja nemám ani z jednoho problém, fakt. A ani, ani, ani neviem, či poznám Belgičaka, ktorý s tým má problém že by to bolo normálne, že geneticky dáme. To Áno, to nie my <laughs> to, to Myslím to skôr tým, uh, tým výcvikom. Mm -hmm. Ale s tým, ako si spomínal, že aktívne a tak ďalej, tak mne toto plemeno stále nejak tak sa odráža, že mm, to asi nebude dobré do bytu. Práve, že oni sú veľmi, veľ, veľmi naviazaní na svojho človeka, takže čím bližšie a čím dlhšie k svojmu človeku, uh, alebo to pri svojom človeku sú, tak tým je to lepšie. Takže byt nie je nejaká prekážka, to určite nie. Oni mm -hmm. sú vhodní do bytu. Hej, lebo veľa ľudí je v tom, že jednoducho mám obrovskú záhradu, tak tam bude každá aktivná to, nie je pes. Spo... to. <laughs> Práve na záhradu to nie je pes. Čo? To nie, že vypustíš ho, svetliť. to nie je, že vypustíš <laughs> ho na záhradu a že tam bude behať, ja neviem, 12 hodín denne, to určite nie. Práve na tej záhrade si on najde veci, ktoré môže ničiť, pokiaľ nemá um, zamestnanú tú hlavu. Takže záhrada je asi to posledné, čo by som... Hej, nie je to, že ho proste vypustíš že bude sa... On, sa tam, on si nájde svoje veci, bude sa sám zabávať, bude sám ničiť veci nejaké, čo tam máš. Takže na záhradu to nie je. Že ho no a toto by som práve úplne povedal, že, že mm -mm. super, že na behaj On si, práve, že fakt nájde veci, ktoré, ktoré by si nechcela by robila a bude to robiť, takže. <laughs> a pri mnohých plomenách sa stretávame so slovičkom, že predispozícia k niečomu. Najmä tomu, veľké plamená majú problémy s kolbami a kr krátko ňufákové brachyce pelické majú problémy s dýchaním a tak ďalej. Má nejaké predispozície aj belgický ovčiak, respektíve má nejakú takú tu petu alebo je niečo, na čo by sme si mali dávať pozor? Čo sa týka zdravia alebo celkovo teda belgických očekov, tak je to jedno z najzdravších plemien. Dovolím si to povedať. Je to fakt plemeno, ktoré napríklad... Ne, neexistuje u nich nejaký merlegen alebo proste niečo takéto, hej, že žiadna hluchota spojené s hluchotou napríklad mm -hmm. a tak ďalej a tak ďalej, takže to tiež. Ale čo nás trápi, napríklad sú teda kolbiky, čo určite vyskočia niekedy, teda dávame to ale rengenovať. Správny chovateľ teda určite dáva rengenovať aj chrbticu. Prechodový stavec sa rátajú pekne, krásne si vie zrátať na rengeny, či nemá psík prechodový stavec. Potom sa... Um, dáva testovať ataxia, čo je vlastne smrteľná choroba pre šteniatka. Je to teda v šteniacom veku a je to týka sa to pohybového aparátu. Potom máme napríklad CEM uh, test, to je na srdiečko. A potom máme DM, a to dáva aj u nemeckých hovčiakov, to tiež je taký test, ktorý dávame. Ako počúvam, tak to mi neznie ako najzdravší pes, lebo však na všetky uh, testy. Nie, ale sú na to testy, <laughs> áno, ale že nie to, že, že by na to každý druhý trpel. Uh -huh. Tak to chcem povedať, že... A keď už aj teda dajme tomu, že je na niečo prenášač, tak, tak vieš to stále zakryť uh, psom, ktorý je na to čistý. Uh -huh. Vieš, že vieš nakryť fenku prenášača so čistým psíkom, ja to teda nemám rada, ja radšej si nakriem čistého s čistým. Uh -huh. Takže aby tam bolo úplne, že nulová, nepoviem nulová šanca, ale čo možno najmenšia. Tak vždycky niečo môže vyskočiť, fakt môžeš zaťažovať to šteniatko a vyskočí displazia. vieš, v tom šteniacom veku, keď už neviem s ním behať, popri tom bicyklu 10 kilometrov. Ja som ešte našiel jeden taký úplne úžasný fakt o belgických ovčakoch a čo som teda videl aj na internete, že oni dokážu po kolmej stene vyskočiť 2,5 metra. Je to postrach a miestnych si postrach, alebo tvoje psy postrach miestnych poštárov? Uh, mala som taký príbeh, uh, u nás na ulici Kolu je taký príbeh, že mala som takú väčšiu medzeru v plote a museli mi prispovedať, že si to mám akože dať, že si ju mám nejako vyplniť, lebo že sa boja tých psíkov a pritom akože v živote neušli. Alebo tak, ale určite 2 metrovú stenu v pohode ti preskočia, keď sa rozbehnú. Takže ak tam bude poštar, tak môžeš len dúfať, alebo teda dúfať, že vy rýchlo utekať. A neviem, či <ský> dostatočne rýchlo. A v každom prípade... A možno na bicykli, vieš. Nech je to férové. <ský> Dobre, takže dávajte si pozor na svojich poštárov. <ský> V každom prípade teda, a ja si myslím, že my už sme prešli tak, že všetko, čo som mal na teba, pripravené. A mňa by ale zaujímalo ešte na záver jedna dôležitá vec, že vždy majú ľudia možnosť povedať nejaký typ, myšlienku, radu, v ľudné slova. A pre ľudí, ktorí či už to majú belgického učiaka, a ako možno ten prvý, ktorého si videla, už v živote by som to nechcel, alebo v živote by som to nekúpil, kde si prvýkrát videla toho belgického ovčiaka, alebo pre ľudí, ktorí vôbec rozmýšľajú nad belgičákom, alebo pre ľudí, ktorí ho už majú a idú z neho odpadnúť. Takže nejaký tip, radu, čo by si rada povedala? A hlavne by som chcela povedať, že sa belgický očiak nevyberá podľa toho, um, komu sa čo páči. Teraz je v dnešnej dobe trend veľmi tmavých maliňakov, hmm. a teda všeobecne belgických očakov malinoisov, tak by som to povedala. Uh, nie je to o tom, ako šteniatko je tmavé, ale treba samozrejme poznať tých rodičov, takže rozprávať sa so čo najviac s chovateľom, samozrejme, ak je ochotný. Uh, Zistiovať si informácie, treba tomu prispôsobiť aj svoj životný štýl. Určite treba rátať s tým, že, že to vyžaduje kopu času, pretože naozaj vyžaduje. Oni fakt potrebujú stále niečo robiť, ako sa ja mohol vidieť. Ona vyslovene čaká a Vyslovene sedí a ma až, až rozmýšľa, že kedy niečo povieš, aby, aby proste niečo mohla pre teba spraviť, takže takže to a, a ešte je veľmi dôležité samozrejme pozerať si zdravie. Nemám veľmi rada, keď aho, teda, je to také mm, pre mňa až nepochopiteľné, keď si ľudia nepozerajú zdravie rodičov, takže to tiež je taká vec, treba si pozistovať tie klby, tú ataxiu, či nie sú prenašači, to srdiečko, či nie sú prenašači a tak ďalej a tak ďalej, takže ešte to zdravie by som veľmi pozerala. Zodpovedný prístup. Ďakujem. Ja si myslím, že Ďakujem si zhrnula veľmi dôležité informácie. A našou dnešnou hostkou bola Betka Galková. Ano. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty, Spotify, rovnako nás nájdete na YouTube a všetky nahraté časti, vrátanie zaujímavých infošiek. Zatiaľ tam nie je článok o Belgičákoch, to by si mohla zmeniť nájdete aj na stránke <laughs> starajmeseb.sk bedka ďakujem veľmi ďakujem pekne ďakujem aj ja